Čaute ľudia, dnes som vás tešil, tak popozeral som si trošku tie hekory a serverový sa, hej. Kral som nejaký server, našiel som zaujímavý server pána Noupoveca, pána youtubera, hej. No, ako viete, majiteľ je Noupovec. No a tak som sa tu rozhodol dostať youtubera, no. Tak príďte na tento server, príďte si tu zahrať, no ja sa tu budem pokúšať hrať častejšie, no. Každopádne máte tu na výber z týchto minier, coming soon, beta version, ok, tak nemáte na výber moc veľa, no. Tak ja si idem zahrať kve. No, aspoň vidíte, aký som... What the fuck? Ja už som trošku hral, no. No, aspoň vidíte, aké som elko, no. Ty vole, ty rakety. Koľko ich tu... Oh, tu je bitka. Oh. Oh, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ten ma dobre nabíja. Lebo ja som loser. Ja viem. Môj zmysel nemá život, ja viem. Ale. Prečo je tu každý lepší ako ja? Joj. Kde mám ten svoj kit? A tu je asasín. Ja kúpim si asasín. Môj najobľúbenejší kit je asasín. Lebo on má takýto tu na mečík, ktorý mu príde do frasa. No, aha, on má toho zombíka. Ten zombík kit je najhorší. Ou. Zdechti. Zdechti. Yes. Wow. Nie? Oh. Ty vole, to bola tiestotka. Ja by som chcel nájsť toho Noupoveca a zabiť ho. No, pakuj. On má enchantovaný meč. Sakra. Oh, nechaj ma. Pakuj. Skadne ma tu, to je enchantované meče, ty vole. Si ho upgradeuj kit? Asi jo. Alebo to ja som lúbka. Á, ja mám tiež enchantovaný. Ideš tade? Oh, dostaneš. Poď sem. Nazad. Ja som noob kid PvP, hej. Ja ako Skywars áno, ale toto tu na nie. To není moje. Každopádne, no povedz, vydaril sa ti, no. Vydaril sa ti server, no. Len škoda, že hneď prví hráči, čo tu prišli, tak už si pýtali nábor. Tak jak som tu prišiel ja... Opýtal som si... Že sa na to nevyserem. Dúfam, že ste si video užili, dúfam, že príďte na tento server si zahrať, hej, proste fajný server, fajnový, hej. Proste príďte si zahrať a... A tu budem aj youtuber a si pravdepodobne, no mám spojené podmienky, takže potka. No, každopádne ja sa s vami učím a čaute ľudia.